snáď ma nerozhádže nejaký pán Burčík zo SME. No nerozhádže. Pán Burčík môže o mne napísať, čo chce. Môže povedať ktorákoľvek televízia, čo chce. Nezlakol som sa iných ľudí a nezlaknem sa ani médií. Pretože ja tvrdím jednu vec, že mám pravdu. A ja tvrdím jednu vec, že poškodení ste tu vy a firma pani Šlachtovej. Na čo sa ale bohužiaľ zabúda dnes, to nikoho nezaujíma. Všetkým tým, ktorí tam dali peniaze, tie byty dneska nebudú chcieť kúpiť, tak aj tým ľuďom vrátim peniaze. To, čo som minule povedal, že neviem, či sa to bude dať, aj tým vrátim peniaze. V nejakom časovom horizonte a v nejakej výške. Ja som prišiel napríklad s návrhom, že sa s vami dohodnem, spojím sa 6 ľudia dokopy, ktorí majú po 15% vložené, je to 90%, aby ste nám dali jeden byt. V tej hodnote a budeme si ho my riešiť ako predaj. Tak sa tak? Dohodnúť sa na tú 10% zľavu. Dohodnúť sa na všetko. Dohodnúť sa na všetko. Ale na dohodu musia byť dvaja. Bože, pán Kočner na začiatku hovorí o 10%, tak dneska ste povedali 30, teraz mňa zaujíma, že 30 myslíte 15 kauciu a plus 15? Tam ste sa asi pomýlili, pán Kočner. Nepoviete, čo ja vám jednu vec, pri tých peniazoch, čo mi nehal Lipšic poslať z Cypru, či odkiaľ to bolo, ja sa na 5% môžem vyhodnúť, kľudne 15. Prvý človek, ktorý sa za vás postavil, a to zabudli médiá povedať, bol bývalý generálny prokurátor pán Trnka, ktorý urobil prvý krok k tomu, aby tá nehnuteľnosť mohla byť odblokovaná tak, aby vy ste dostali keď to Trnka podpísal, bolo to uvoľnené, je možnosť toho, aby nám to pán Kočner dal, tak treba pomôcť v tomto. Treba tam pravdu napísať, že existujeme. Že niekto chce pomôcť. Že aj nejakí ľudia existujú, čo majú tie byty. Ale to by vám, to by nešlo. A to je proti zákonu, to je proti zákonu, keď pomôžete nám. No. Mňa nezaujíma, či tá bytovka stojí 10 miliónov eur, alebo 12, alebo 15. Mňa zaujíma je ten jeden jediný byt a tých pol milióna korún, čo sme za to dali. To napíšte. A viete, kto je majiteľom toho bytu teraz? Ježišmane, však to nestačí ma ani sledovať. Majiteľom toho bytu by mal byť zatiaľ stále? O tebe banka, nie? Majiteľom bytu je firma nie. Gabia, ktorá je v konkurze. No tak... Tak nech nám ho predá a bude svatý pokoj. Nemyslíte si, že pána Burčíka mám rád, pretože píše klamstva, blúdy a polopravdy. Áno? Najradšej by som ho chytil za krk a zvládil by som ho. Ale kašlem na to. Ja ho mám rád pre jednu vec. Lebo pán Burčík dneska sem prišiel. Ja mu ďakujem, že prišiel. Ja mu odpúšťam všetko to, čo si o ňom myslím. Už ho nechcem byť. A chcem len jednu vec. Rozprávajte sa s ním, povedzte mu svoj príbeh, nech ho pán Burčík uverejní, tak ako 10 dní písal o tom, čo sa stalo. Nech píše o vás. Nejde o Kočnera, nejde o Trnku, to je nejaký politický boj o to, či bude generálny prokurátor Čentež alebo niekto. To týchto ľudí vôbec nezaujíma. Im je to jedno. Oni si zaplatili a chcú svoj byt. A v tomto štáte vymožiteľnosť práva sa rovná nule. Nule. Má tu nás zaujíma, jak sa vieme dostať v rámci dražby k bytom. Kto tu dokáže garantovať, že ja sa dostanem k tomu bytu? V rámci dražby, keď niekto prihodí 10 eur. Poďte sa spýtať pána Lipšica a pani Žitňanské. Obidvaja majú... Oni si prihrievajú polievočku, mňa oni vôbec nezaujímajú. To si povedal teraz svetú pravdu, že oni si prihrievajú polievočku. Ja vám poviem jednu vec. Ako žiaden z polievočku nezaujímal. Ja vám poviem jednu vec. Dá sa to. Ja vám to viem garantovať. A nepoviem vám teraz ako, ale viem vám to garantovať. A keď nie, dostanete odo mňa svoje peniaze. Lebo si verím, že sa to dá. Čo z toho budete mať? Lebo ja teda fakt, ja nečítam SME. Ako nič z toho nebude mať a vráti mi moju kauciu. Čo? Dobrý pocit. Aj prosím vás, dobrý pocit. Keď pôjde do politiky, tak máte hlas. Nepôjdem do politiky, dajte pokoj. Už som tam osprostil. Spravíme gulám. Uľaš spraviť na koci. Som povedal, čo som mal z kauzy Kia. Minus 400 000 Kč. A nemusíte mi veriť.